Poď. Juraj Šoto Tabaček. Dobrý deň. Dobrý deň. Takto. Ja som minule pojednával sám sebe o tom, že čo tie rozprávky, že ako tie deti vychovávame, či to je aj v poriadku, hej? Tak som si urobil taký prierez. Prvá vec, čo ma zaujala, Hans Christian Andersen, hej? Sa museli dať traja dokopy, aby čo si napísali. Dosť to zaskočí. A že čo písali, hej, Snehová kráľovna? Však dobre, hej, ale keď experimentujem s drogami, nepíšem to deťom, hej, akože fúkalo všetko. Dobre, chápeme. Bola to taká bohatšia mládež. Ale a takisto dievčatko so zápalkami. Čistá depka, vieš? Veď to nedáš. To nedáš dieťaťu na zaspatie, hej, a posledná neškrkla, hej, a čo? Hej? Alebo presne, Dobčinský si to zober. Ide rytier, hej, a je v tom zbroji. Hej, ide 7 rokov, pohoda, v plechu, 7 rokov. Jasné, oddychnutý, voňavý, nie krasavec. 7 riek prebrodil, ani nevrzga, nič, pohoda. Hej, a prichádza k jaskyni, tam je 7 hlavy drak a videli ste stredoveký obojručný meč. To nemá, že čepel, že týmto sa tne. To len udieraš, trieskaš. A on týmto tupým niečím, jedným šmahom 7 hlav. Hej? Však to je, kde sme? To ani no, to je jedno. Dá ho už, tam je krv po kolena, on je spokojný, aký aj pekný, aj krvavý, hej? A vchádza do jaskyne. A tam ho čaká krásna princezna, jasné, krásna. Čistá bledula gotička priesvitná. Nie? Takže... Vyjde von, milujem ťa a ja ťa milujem. Chápeš, vyjdu na svetlo, ona sa zmení na prach, lebo nebola na svetlé roky. Ale to sú všetko, vieš, že tie príbehy, hej, červená čiapočka, o čom to je? To je len sociálna sonda. Poprvé je to rozprávka, ktorá má dievčatám naznačiť, že v istej časti ich života červená bude častejšie. Hej. Áno, to je taký psychologický model. Ale tie deti, však oni zaspia len preto, že už to nechcú počúvať. Akože mamička poslala také dieťatko do lesa, choď, jasné. Nedáš mi jedlo, nie, len pre babku, hej. Ty sa nejako pretlč. A ona čo chudera, žere, čo vidí. Požere huby, sa nedivím, že na ňu vlk hovorí, hej. Takže... Čiže, priatelia, treba rozmýšľať nad tým, čo deťom čítame a čo pozerajú. Ďakujem pekne.